Ty nemôžeš projít ty. Ty čo tu zjapeš na mňa po tvojom? Tu sme na slovenskej strane, uni. Som ti povedal po slovensky, nepochopil si, môžem aj po rusky. Hej, kľud, čo sa tu deje? Lukašenko ma nechce pustiť do svojej unimobunky, lebo si chcem umyť ruky, u nás neteče voda, to je celé. Keď ja nemôžem do tvojho štátu, ty nemôžeš do mojho. Spravodlivosť musí byť. No, chlapci, všetko sa dá vyriešiť v pokoji, hej, tak hada sa tu nepozabíjate kvôli umývadlu. Ale čo ja, to on? Ja sa tu snažím robiť svoju prácu, on sústavne mi to ničí, sabotuje. Hej, to ty mňa ničíš a sabotuješ sám seba s tou svojou hlavou, ty. Vieš čo, moja hlava je úplne v poriadku. No to určite. No, dobre, stačí. No. Tak čo vás trápi? No, mňa nič netrápi. A hej, jeho hlava. Hm? Mňa veľa vecí trápi a hlavne ma trápi to, že som tu jediný, ktorý vykazuje činnosť a pracuje. Na rozdiel od iných, ako napríklad Lukašenko, ktorí si len valajú šunky a nič nerobia. Svojich pašerákov nechávajú prejsť cez hranicu, hore dolu tu behajú. Ja som na to upozorňoval niekoľkokrát, ale samozrejme, že Júla nikto nepočúva. Dobre, že? Dobre, o čom hovorí? Ale zás mu šíbe. No, len sa priznaj. Čo? Ako tu šikanuješ nevinných ľudí. Ja? Ako ich týraš horšie, jak mňa. Zasa, Júlo. Jaké zasa, Júlo? Čo zasa? No však povedz. Polinka so ženom sa pohádali, hej? No. Lebo ženia zabudol doklad. No. A tento tu ho nechcel pustiť domov bez dokladov. Júlo. No čo, čo? Ženiu poznáš. No poznám, a čo? Ja, mám pašeráka pustiť bez dokladov? Alebo ste s nimi spriahnutí, alebo ste tak slepí, že nevidíte, čo sa tu deje. No, Júlo, poď sem. Poď mi prosím ťa vysvetliť, čo sa tu deje, dobre? Poď sem, ale nehovor mi prosím ťa nič o tej chobotnici, dobre? A sme doma. Ty si myslíš, že ja nevidím, ako sa na seba škeríte? Ty takto šéfuješ svojim ľuďom? Že ich uplácaš radiátormi a teplými topánkami, zatiaľ čo pašeráci tu majú raj? Čo sa smeješ? Mám pravdu? Nie. Nie, aha. Lebo nevieš, čo to znamená šéfovať tejto lenivej bande. Popodnos sa im tu veselo pašuje. Oni čo? Čo robia? Nič. Oni sa na tom bavia. To nemá význam. Idem na záchod. Vidíme sa, Šimon. Choď, choď, choď. No. A toto je presne to. Toto je presne to, o čom hovorím. Jeden celý deň sedí na hajzli, ďalší celý deň je smedný, ďalší je celý deň hladný, ako v materskej škole. A keď ich nekontroluješ, tak na stanovištiach nie je ani noha. Ale no tak... Bol si už na namátkovej kontrole? Prešiel si si všetky stanovištia, či sú tam ľudia? No nebol som, ale viete... Tak to urob. Urob to a uvidíš, že Julo má pravdu. Ako vždy. Dobre, ale ak to bude v poriadku, tak ma pozývaš na pivo, dobre? Nebude. A na to kľudne stavím aj svoje vlasy. Však nijaké nemáš, ty. Už aj! Čara! No, a teper môžu i ty si, Katy.